Nasledujúci program obsahuje audiokomentár. Prvý film, čo sa na Slovensku natočil, pochádzal od môjho strýka Eduarda Schreibera a my sme boli nadšení, že jak to všetko dobre dopadlo, len tá jeho hlavná herečka Friederika, tá sa nám tak nepáčila v tom výraze, lebo tam musela robiť také humoristické grimasy a to nesúhlasilo s jeho krasavicou, lebo ona bola skutočne krasavica. Z toho filmu možná aj vynikla nejaká láska brata Eduarda Schreibera, Ruperta Schreibera, a on si ju vzal. Sice bola netier jeho, on si ju vzal za ženu. Sme v Lednických Rovniach, pred kaštielom, ktorý v roku 1892 kúpila rodina Schreiberovcov. Schreiberovci boli šklárska rodina, podnikatelia z Viedne. Prežili v tomto kaštieli 50 rokov a podstatne prispeli k modernizácii horného považia. Tento kaštiel súvisí aj s dejinami slovenskej kinematografie. Tu a v okolí boli natočené prvé dokumentárne filmy a aj prvý hraný film. Keď Jozef Schreiber, môj dedo, prišiel na Lednické Rovné, tak tam našiel malú dedinku, asi 300 obyvateľov, a predsa si rozmyslel, že všetko to okolie je dobré pre vyrobenie skla. Chýbala infraštruktúra. Tam v tej dedine nebol jeden obchod, žiadny mesiar, žiadna mliekárna, žiaden lekár, alebo podobne niečo. To sa muselo všetko napraviť. On postavil za krátky čas, behom 2 rokov, postavil tú skláreň. Starý Schreiber žil vo Viedni, on bol síce moravský Nemec, ale žil vo Viedni, kde začal od píky, prišiel tam s topánkami prevesenými cez krk, aby ich nezodral chudobný chlapec, tým, že bol mimoriadne inteligentný a že získal základný kapitál, a keďže bol šetrný a dobre ho akumuloval, tak sa stal bohatým. A v tom čase si uvedomil, že ten typ kapitalizmu, ktorý v tom bol na úkor, teda ukázalo sa, že vlastne vznikal ten veľkomecký proletariát, chudoba a tak ďalej. On si povedal, ja to urobím ináč. Ja dokážem vyrábať špičkové výrobky, ktoré budú mať celosvetovú kvalitu, ktorá obstojí v celom svete, a zároveň dokážem ľudí, ktorí to vyrábajú, teda tých robotníkov, majstrov a tak ďalej, odmeňovať tak, ako aby mohli aj oni slušne žiť. V tom čase to bol naozaj utopický pokus a ten mu vyšiel. A vyšiel mu tu, v týchto Lednických Rovniach. Chcel tu, na Hornom Slovensku, postaviť závod, ktorý technologicky predstavoval špičku vo vtedajšej Európe.
Chcel zároveň zaviesť tu taký spravodlivý systém, aby jeho robotníci mohli slušne žiť, teda dostávať slušnú mzdu a bývať v slušných podmienkach. A zároveň prebrať zodpovednosť aj za ich vzdelanie a kultúru. Tým, že najmä zo začiatku financovali školy v Lednických Rovniach aj mzdy učiteľov, ktorí tých žiakov učili. Oni istým spôsobom podnecovali aj všetky kultúrne činnosti, napríklad divadlo, napríklad kapely. A nielen kapely, teda bolo tu 7 kapiel, ale bol tu aj Sláčikový orchester, boli tu aj iné telesá hudobné. A to všetko sa dialo v réžii tejto rodiny niekoľko desiatých rokov a zanechalo stopy, ktoré sa nedajú vymazať. Tí traja syni, Eduard, Alfred a Rupert Schreiber, po končení jej školení prišli a zostali na Rovniach. Všetci traja boli vychovávaní tak, aby ich prístup k ľuďom, ktorí v Lednických Rovniach žili a s ktorými boli prakticky v dennom styku, aby ich prístup k nim bol ľudský a aby sa neprejavovala nejaká nadradenosť toho, odkiaľ oni pochádzajú. Aj to je v tom odkaze Schreiberových, že vždy obetovali svoj život za tých druhých, aby nikto nemohol na nich povedať, a ty si mi nedal, a pre teba som toto, a pre teba som toto. Ako to už býva, tí deti, hoci ako sa im dostane teda dobrej výchovy, vzdelania a tak ďalej, žijú v bohatej rodine a nemusia šetriť a naučia sa žiť spôsobom života, ktorý zodpovedá tomu, čomu sa hovorí aj dnes zlatá mládež. Takže aj keď boli poverení otcom a dostali, že jedni sa budú zaoberať teda v tej fabrike, druhý, povedzme, ten Eduard Schreiber dostal na starosť spravovanie tohto obrovského majetku, tohto chotára, teda poľnohospodárskej pôdy a lesov. Takže väčšina ľudí, okrem tohto Eduarda, nemala chuť tráviť tej fabrike tak, ako ich otec, 12-14 hodín denne a starať sa o to, aby tá fabrika fungovala. Proste mali svoje iné záujmy a neskôr to práve viedlo k tomu, že po smrti otca tí chlapci sa tej fabriky vzdali. Jozef Schreiber umrel v roku 1902 na Severnej Morave v Rapotine na inom statku rodiny, ale synovia sa rozhodli, že ho prenesú sem do Lednických Rovní, kde jeho utopia, kde jeho vízia sa v plnej miere, či už ide o technológiu, sociálne vzťahy a kultúru, realizovala. Schreiberovci okrem tohto kaštieľu kúpili v okolí okolo 5000 hektárov poľnohospodárskej pôdy a lesov. A keďže aj za 2 roky sa podarilo postaviť tú modernú fabriku, starý Schreiber sem 4 svojich synov priviedol s tým, že traja pracovali teda v tej fabrike a jeden z nich, Eduard Schreiber, ktorý vyštudoval veľmi významnú vtedy a známu poľnohospodársku školu v Hežmanoviciach, sa mal starať o tento chotár, o tej lesy a o tú poľnohospodársku pôdu. Tak jeden veľký postup v civilizácii Lednických Rovní bolo zavedenie elektrického svetla a pôvodne bolo koncipované to svetlo len pre kaštieľ a vedľajšie stavby, ale potom sa ukázalo, že bolo treba aj rozšíriť
to zásobovanie elektrikou na celú dedinu. A tak ten jeden agregát sa postavil v sklárni a ten agregát zásoboval skutočne svetlom celú obec. Tento Eduard Schreiber bol jeden z tých, ktorého fascinovali všetky tieto zázraky modernej techniky, však si musíme povedať, že hoci žil tu v Severnom Uhorsku za začiatku a potom teda niekde na bývalom Zapadákove, že mal informácie aj zmysel pre všetky moderné novinky. A snažil sa využiť, ide o technológie a spôsoby pestovania rastlín, či o poľnohospodársku techniku, či o lesnícku techniku, či o ďalšie využívanie týchto chotárov, mal zmysel aj pre celý rad záujmov, hobby, a fotografovanie bolo najväčším z nich. Toto je auto Eduarda Schreibera. On ho používal pre kontrolu toho poľnohospodárstva. Chodil od pole na pole. Z dokumentov, ktoré sa o Schreiberovcoch zachovali, ale aj z ústneho predania, veď ten prozaický folklór tu funguje aj v okolí, sme sa dozvedeli o Eduardovi veľa zaujímavých vecí. Vieme, že to bol človek navonok veľmi konzervatívny, prísny, ktorý mal klasické vzdelanie, aj si za ňom zakladal. Zároveň aj chodil oblečený ako anglický gentleman. Na druhej strane bol to človek doslova renesančný, vzhľadom na šírku záujmov, vzhľadom na jeho záujem o technické veci, o umenie. Bol to človek, ktorý vedel recitovať z pamäti Shakespearea, Goetheho a tak ďalej. Bol to človek, ktorý sa zaujímal o hudbu, vôbec ako všetci Schreiberovci. Ale súčasne tento človek, ako renesančný človek, mal absolútny zmysel pre všetky krásy a povaby života. Okrem iného, treba spomenúť napríklad tak, že však Schreiberovci vyrástli vo Viedni a prišli sem na Horné Slovensko, bývali tu v tomto kaštieli, ale za nimi sem chodila ich priatelia, zlatá viedenská mládež. A tu oni chodili po horách, kúpali sa vo váhu v relatívne moderných plavkách a usporiadali tu aj atletickú olympiádu, kde všetci muži, lebo pravdepodobne len muži súťažili, museli tak ako v starom Grécku pretekať nahý. No, fotografoval veľa a dáruživo, ale jeho záujem o film sa pravdepodobne zrodil vtedy, keď bol svedkom, keď videl prvé filmy, ktoré prezentovali publiku v tom čase najmä vo Viedni, majitelia tzv. Potulných kinematografov, kde už premietali prvé tieto krátke filmy, kde ako videl, to vzbudilo jednak ako samotný technický zázrak jeho pozornosť, aj to, že videl, že ľuďom sa to veľmi páči.
Ja si myslím, že ho fascinovalo, že tá kamerou dokáže zachycovať všetko podstatné, čo sa dialo okolo tohto kaštieľa. Jednak rodinu, jednak prácu na píle, splavovanie dreva, kúpanie pri váhu, práce na poli ľudí z lednických rovných a okolia. Keď si pozeral a premietal tieto dokumentárne filmy, skrsla mu myšlienka, veď keď viem, tú kameru už ovládam, tak a ja by som dokázal možno nakrútiť aj hraný film. A keďže tu sa tradovala tá historka únosu Rákociovej dcéry grófom Aspermontom, tak scenár prvého filmu mal názov Únos a pod týmto názvom ho aj nakrútil a pod týmto názvom sa stala pravdepodobne aj prvým hraným filmom slovenskej kinematografie. O vzťah žena môžeme len dedukovať však. To, čo sa zachovalo teda v tých spomienkach, svedčí o tom, že samozrejme Eduard Schreiber mal rád mladé ženy a dievčatá. Mal spustu sesterníc a ich kamarátok, však tu tých mladých dievčatými sa to len tak hemžilo. Za bratmi Schreiberovcami sem chodievali z Moravy aj ich netiere. Frici, Sofia, Lídia, ktoré sa zúčastňovali všetkých tých hier a podujatí, ktoré okolo tohto zámku boli. Bratia Schreiberovci, najmä Rupert a Eduard, mali k dvom s ním blízky vzťah. A jedna z nich, Frici, temperamentná mladá dáma, ktorá sa stala priateľkou Eduarda, stala sa prvou slovenskou herečkou v hranom filme Únos. Tak hlavná herečka bola jeho netier Friederike Schillerová. Ľudia hovorili, že je to skutočne krasovica. A teraz predstavte si, v tejto ilúzie vidíme ten film a tam tá krásna devčina, pekná obličaj, robí grimasy, útočí, roky. My sme boli tak sklamaní. No tak my sme to povedali aj strikovi Eduardovi. On nás dal do laty a hovorí, vy ste moc mladí na to a neskúsení, vy to nemôžete posudzovať. Ja poznám francúzske filmy, že od začiatku do konca len tie herečky robia grimasy. Na tomto unikátnom zábere vidíme tri sestry Schillerové. Frederiku uprostred, Lídiu a Sofiu v klobúku. Unikátny je preto, že okrem Ruperta s vystretými nohami vidíme i Eduarda. Práve sa snaží pripáliť si cigaretu. Nevedno, kto krútil lukou kamery paté, ale obrazu je zrejmé, že tí všetci si veľmi dobre rozumejú. Eduard, Frederika a Rupert. Zdá sa, že to bola zohratá trojka.
Ale Frederika Schillerová mala zo všetkých bratov najradšej Eduarda. Bol jej kamarátom, učiteľom, spriaznenou dušou. Eduard s Frederikou precestovali kus Európy. Objavovali nové svety, ale aj jeden druhého. Recitovali si navzájom Shakespearea a vraj súťažili, kto sa tých sonetov viac naučí naspamäť. Boli do seba zamilovaní, no Eduard si Frederiku odmietol vziať. Možno sa bál veľkého vekového rozdielu, možno príliš blízkeho rodinného vzťahu. To sa už nikdy nedozvieme, ale vieme, ako sa napokon trucovitá Frederika rozhodla. Friederika Schillerová sa vydala po krátkom čase za mladšieho brata Ruperta Schreibera. Rupert Schreiber bol pekný chlap. On vysoký, a mal pekný obličaj, a mal dobré chovanie a tak ďaleko. Eduard bol pomerne malý. To človek nemôže pochopiť. Veríte to? Že to tak dovolil, že ten mladší brat Rupert Schreiber mu zobral. A predstavte si, tak sa vydala za neho. A potom prišla vojna, prvá svetová vojna, nebol narokovaný, prišiel do zajatí v Rusku, sa vrátil a ona čakala na neho samozrejme. A to netrvalo ani 4 roka. Ona utekla do Viedne príbuzným. A nemohla s ním už vôbec spolu žiť, tak sa rozviedli. Eduard Schreiber filmoval asi 4 roky a potom zrazu, nikto to nemohol pochopiť, prečo vlastne, prestal s filmovaním. Ja osobne myslím tiež, že hlavný dôvod bol, že stratil tú hlavnú herečku. Nie len ako filmovú herečku, ale aj ako jeho intímnu priateľku, kamarátku. A ten Rupert Schreiber, to je tiež typicky Schreiberovská vec. Ona ho zanechala, rozviedli sa a netrvalo dlho, on si vzal jej sestru, jej mladšiu sestru, Sofiu. To človek nemôže chápať. Na tejto fotke vidíme Frederiku, Ruperta, Sofiu a Eduarda. Vznikla skôr, než sa osudy strýkov a ich neteri nadobro pomiešali. Eduard Schreiber natočil film Únos v roku 1910. Rok po skončení prvej svetovej vojny daroval kameru miestnemu občianskému vzdelávaciemu spolku a o film sa už nezaujímal. A potom aj cez Lednické rovne prehrmel kus histórie. Hoci Eduard a Rupert s nacistami nespolupracovali, po vojne ich aj tak, ako všetkých Nemcov zo Slovenska, vyviezli do Nemecka. Kaštieľ, park, pozemky, fabrika na sklo sa dostali do rúk štátu. Eduard a Rupert, dávni sokovia v láske, prežili zvyšok života spoločne v nemeckom mestečku Schöneich. Starala sa o nich Rupertova adoptívna dcéra Ida. Eduard zomrel v januári roku 1962, Rupert ho prežil o 12 rokov.
Keď som sa vyprával s mojim strýkom Eduardom, tak povedal, že toto bola jeho najmilejšia ženská, ktorú vôbec poznal. On mi to povedal. Skutočne, to je pravda.